Čaute, tu je OKR Moto. Predstavujeme vám úplne nový, fantastický a prémiový motocykel 2021 KTM 1290 Super Adventure S. Budeme sa mu intenzívne venovať a prinášať vám postupne informácie z prvej ruky. Ak ešte neviete, tak len pre info. OKR Moto je autorizovaný predajca a servis značky KTM a ďalších popredných svetových značiek s desiatkami tisíc produktov v e-shope okrmoto.com, ako aj kamennou adrenalínovou predajňou v dedinke Nána pri Štúrove. S top motošportom máme skúsenosti už 4 dekády a kto nás pozná, vie, že značka KTM je naša srdcová záležitosť. Nájdete u nás všetky náhradné diely KTM, Powerwear, ako aj Power Parts. Aktívne spolupracujeme s legendami ako Štefan Svitko, Jaro Katriňák, Gábor Grillmeier, Nemeth Cornell, ako aj s mladou talentovanou majsterkou Slovenska Ninou Bulovou. Všetkých, ktorých sme nespomenuli, pozdravujeme. No ale späť k našej krásavici. V tomto videu sa dozviete všetky potrebné údaje o tejto očakávanej novinke. Vaša jazda snov sa nemusí končiť tam, kde končí asfaltová cesta. Je to trúfale tvrdenie, ale myslíme si, že 2021 KTM 1290 Super Adventure S je novým meradlom vo svojej kategórii. Čo sa vo videu dozviete? Prejdeme si všetky dôležité časti. V strede videa si zrekapitulujeme dôležité technické parametre a na záver si vychutnáte parádne zábery bez rušivých momentov. Video je nabité informáciami, ktoré budú užitočné všetkým, ktorých zaujíma tento prémiový motocykel KTM 1290 Super Adventure S. Poďme však pekne po poriadku a detailne si prejdeme všetky časti tejto motorky. Osvedčený vidlicový dvojvalec LC8 si právom vyslúžil ocenenie pre najkompaktnejší, najľakší a najvýkonnejší motor v tomto segmente. Ponúka výkon až 160 koní a mohutný krútiaci moment 138 Nm. Okrem toho je tiež ekologickejší, spĺňa všetky normy Euro 5 a zaujme dlhými servisnými intervalmi až 15 000 km. Samozrejmosťou je dlhodobo nízka spotreba paliva. 6-stupňová prevodovka Pankl s novým a ľahším hliníkovým riadiacím bubnom s optimalizovanými dráhami zaisťuje rýchlejšie a plynulejšie zmeny prevodových stupňov. Riadiace vidličky sú navyše potiahnuté meďou, ktorá znižuje trenie aj opotrebovanie. To využíva tiež Quickshifter Plus, vďaka ktorému tam kvality padajú extrémne rýchlo a presne. Antihoppingová spojka sa vypne nielen pri príliš veľkom brznom momente motora, ale tiež pomôže, keď poriadne pridáte. Prvá spomínaná činnosť zabraní destabilizačnému odskakovaniu zadného kolesa pri prudkom brzdení alebo decelerácii. Druhá uvedená činnosť znižuje silu potrebnú pri vradení, čo umožňuje ovládať spojku iba jedným prstom a tým pri jazde šetrí energiu. Kľúčovým prvkom kultivovaného výkonu 75-stupňového uhla vidlicového dvojvalca je špičková štvorventilová hlava valca DOHC. Tá v sebe spája zapaľovanie dvoma sviečkami, ako aj kanály s optimalizovaným prietokom a tiež prepracovaný ventilový rozvod s nízkym trením s vačkami každého z dvoch vačkových riadilov v hlave valca poháňajúceho jednoramenné vahadlá. DLC, alebo DLC, znamená Diamond-like Carbon, je extrémne tvrdý a odolný materiál používaný na povrchové úpravy mnohých súčiastok motora, ako sú jednoramenné vahadlá, pri ktorých zabezpečuje nižšie trenie a zvyšuje výkon. Systém zapaľovania dvoma sviečkami ovláda dve rôzne veľké zapaľovacie sviečky v každej hlave valca, nezávisle na sebe. Výsledkom je účinnejšie spaľovanie a plynulejšia, optimálne riadená sekvencia spaľovania. Inak povedané, lepšie riadenie výkonu, nižšia spotreba paliva a menej emisí. Kované piesty modelu KTM 1290 Super Adventure S sú prevzaté z technológie Formuly 1. Výsledkom je vysoká odolnosť napriek extrémne krátkej a odľahčenej konštrukcii. Plášte piestu majú ďalší špičkový povrch grafal. Tento materiál znižuje trenie a je odolný proti opotrebeniu. Extrémne nízka hmotnosť kľukového hriadela zlepšuje odozvu motora, ktorý ide ochotne do otáčok. Optimalizovaný tvar ramien kľukového hriadela navyše prispieva k obzvlášť efektívnemu chodu kľukového mechanizmu s len minimálnymi stratami. Šiesty rýchlostný stupeň slúži pri dobre usporiadanej prevodovke modelu KTM 1290 Super Adventure S ako dlhý rýchly chod. Šetrí palivo a podieľa sa na pohodlnej jazde. Okrem toho, že sa zbavíte plynového lanka, sa môžete tešiť aj na dokonale plynulú odozvu plynu. Preto je systém elektronického plynu pri modeli KTM 1290 Super Adventure S tak atraktívny. Zaisťuje dokonalé dávkovanie výkonu a krútiaceho momentu. Systém elektronicky prevádza pokyny jazdca z plynovej rukovete na príslušné pozície škrtiacej klapky, ktorá tak bude vždy optimálne nastavená pre dané jazdné podmienky. Vzhľadom k servisnému intervalu 15 000 km sa môžu dobrodruhovia smelo vydať do divočiny bez akýchkoľvek starostí. Vďačíme za to jedinečnej kombinácii komponentov tej najvyššej kvality
a osvedčeného a spoľahlivého motora vlastnej konštrukcie. Kombinácia technického spracovania ľahkého podvozku, kompaktného a výkonného motora vynáša model KTM 1290 Super Adventure S na vrchol jeho segmentu, pokiaľ ide o pomer výkonu, hmotnosti a jazdnej dynamiky. Výsledkom je jeden z najľahších a najvýkonnejších adventure naháčov v tomto segmente. Model 2021 má kompletne prepracovaný výfukový systém, ktorý sa vie hlasno prihlásiť do slovu. Dva nové zvody vedú výfukové plyny do hydroformigom tvarovanej zbernej komory s dvoma katalizátormi. Vďaka ním a spolupráci s troma lambda sondami zostávajú emisie v rámci limitov predpísaných normou Euro 5. Na opačnom konci výfukového systému zaujmú nové nerezové koncovky výfuku, zaisťujúce typický dvojvalcový zvuk. Zásluhou prepracovaného airboxu teraz môžu jazdci ľahko vymeniť vzduchový filter. Stačí odskrutkovať 4 skrutky a odňať úložnú schránku pred viečkom nádrže. Samotný filter je teraz navyše vybavený vertikálnym rebrovaním namiesto horizontálnych drážok, čo pomáha odvádzať prach a piesok k spodnej strane airboxu bez toho, aby dochádzalo k nasávaniu nečistôt do lamiel filtra. Stroj je po všetkých stránkach vybavený na hardcore dobrodružstvo. KTM je teraz miesto jednodielného chladiča vybavená dvoma samostatnými chladičmi. Výsledkom je lepší odvod tepla a celkovo účinnejšie chladenie. Šikovne navrhnuté vzduchovody teraz vedú chladný vzduch priamo k motoru, takže chladia nielen samotný motor, ale aj nohy válca. Nový, prepracovaný a ľahký priehradový rám z chrom molybdenovej nerezovej ocele využíva laserom rezané rúrky, ktoré v kombinácii s kovanými prvkami poskytujú výnimočnú pevnosť. Hlava riadenia sa posunula o 15 mm dozadu, čím sa skrátila dĺžka rámu. Rám sa teraz lepšie skladá do zákrut, zatiaľ čo predný úchyt motora je o 2 stupne natočený smerom dopredu, čo sa prejaví na lepšej akcelerácii, pri ktorej zostáva predok pevne pribitý k vozovke. Nechýba ani nový, ľahký a veľmi pevný bočný hliníkový stojan. Kyvná vidlica s otvorenou rebrovou konštrukciou, liata pod tlakom, bola o 15 mm predložená, aby poskytovala optimálnu stabilitu v spojení s kratším rámom. Aj napriek svojej nízkej hmotnosti ponúka špičkové spracovanie, výnimočnú tuhosť a nekompromisnú kontrolu pri jazde. Skromnosť nie je na mieste. Model KTM 1290 je vybavený tým najpokročilejším systémom odpruženia na trhu. Nová generácia inovatívnej technológie odpruženia VP Semi-Active Suspension Technology s elektronicky riadenými elektromagnetickými ventilmi pre variabilné tlmenie poskytuje bohaté možnosti nastavenia pre maximálny komfort a bezpečnosť. Všetky zmeny nastavenia odpruženia je možné zaviesť prostredníctvom prístrojového panelu a prehľadne sa zobrazujú na TFT obrazovke. Navyše je tu voliteľný balíček Suspension Pro, ktorý umožňuje jazdcovi využiť automatické nastavenie predpätia zadného tlmiča alebo individuálne nastavenie tlmiča a vidlice zvlášť. Keď zídete mimo vjazdenú cestu, často sa stretnete s drsným terénom. Zásluhou tlmiča riadenia VP, ktorý má tento stroj v štandarde, však budete mať všetko pevne v rukách za všetkých okolností. Je umiestnený medzi rámom a okuliármi vidlice a zaisťuje komfort a kontrolu. Mitas Terraforce R sú na zákazku vyrábané pneumatiky, ktoré ponúkajú vynikajúcu prilnavosť, dobrú ovládateľnosť a optimálnu stabilitu pri jazde vo vysokých rýchlostiach. Vpredu nájdete dva kotúče s priemerom 320 mm a radiálne upevnené štvorpiestikové pevné stramenie. Vzadu sa o zníženie rýchlosti postará veľkoryso naddimenzovaný kotúč s priemerom 267 mm. Presné, výkonné a konzistentné. Také sú brzdy Brembo. V prípade núdze potom situáciu zachráni dvojkanálové ABS 10.3 ME od spoločnosti Bosch. Palivová nádrž je kompletne prepracovaná, má 3 oddiely a objem 21 litrov. Nádrž tvoria dve postranné časti a horná stredová nádrž, z ktorej palivo preteká do dvojbočných. Viečko nádrže je tiež nové a je riadené elektronicky. Čo je ale najlepšie, úložná schránka pripomínajúca ikonický model KTM 990 Adventure dostala nový dizajn a tiež USB port. Je dostatočne veľká, aby sa do nej vošiel aj váš smartphone, slnečné okuliare alebo peňaženka. Široké a nastaviteľné riaditka z vysokopevnostného hliníka zaistia pohodlie aj pri niekoľkohodinovej jazde. Poskytnú jazdcovi kontrolu i nekompromisné pohodlie. Novo vyvinuté robustné krytky rúk boli navrhnuté tak, aby ich aerodynamika ani pri jazde vo vysokých rýchlostiach neovplyvňovala stabilitu stroja. Podsvietené spínače nielenže dobre vyzerajú, ale oceníte ich predovšetkým pri zhoršených svetelných podmienkach, keď potrebujete rýchlo nájsť tie najdôležitejšie tlačidlá. Polohovateľné stupačky poskytujú dve nastavenia.
Poprvé predvolené alebo o 10 mm nižšie a dozadu umožňujú jazdcovi, aby si nastavil stroj podľa svojej výšky a jazdného štýlu, čo môže byť pri dlhej expedičnej jazde úplne zásadné. Sedlo nového modelu KTM 1290 Super Adventure S, na ktorom budete tráviť väčšinu času, tvoria dve samostatné časti pre jazdca a spolujazdca, pričom výška sedla jazdca je nastaviteľná v rámci 20 mm od 849 mm do 869 mm. Prístup k podsedlovému priestoru je tiež jednoduchší, a to vďaka tomu, že západka sedla sa ovláda pomocou tlačidla. Konštrukcia plexi štítu bola optimalizovaná vo veternom tuneli, aby jazdca ochránila pred vetrom pri jazde vo vysokých rýchlostiach. Môžete sa tak tešiť na maximálne pohodlie aj pri rýchlej jazde. Jeho nastavovanie uľahčujú dva postranné otočné ovládače, umožňujúce meniť výšku štítu v rozsahu až 55 mm. Nový predný LED svetlomet s integrovaným prisvetľovaním zákrut premení noc na deň. Obsahuje tiež radarový senzor, denné svietenie a ukazovatele smeru. Výsledkom je čistý dizajn, typický KTM look a bezkonkurenčné osvetlenie cesty pomocou širokého lúča. Novinkou je aj 7-palcový TFT displej, odolný voči poškriabaniu. Vyznačuje sa prehľadnou grafikou a skvelou čitateľnosťou. Môžete na ňom upravovať nastavenie semiadaptívneho odtruženia a všetky informácie budete mať k dispozícii na prvý pohľad, rýchlo a ľahko. Zložité prechádzanie vôbec nehrozí. Displej dopĺňa prepínač ponúk na riadidlách. O konektivitu sa stará aplikácia KTM MyRide, ktorá komunikuje prostredníctvom Bluetooth a poskytuje podrobnú navigáciu, prehrávanie hudby a dokonca si vďaka nej z mašiny vybavíte aj prichádzajúce hovory. Stále nejaké odlesky? Žiaden problém. TFT obrazovku je možné naklápať. Prehriadka bezpečne uschová a cez USB nabije váš inteligentný telefón počas jazdy. Voliteľná funkcia pre audio a prichádzajúce hovory v aplikácii KTM MyRide prepojí telefón s TFT obrazovkou cez Bluetooth. Takže budete menej sledovať malý displej a viac si všímať situáciu pred sebou. Asistenčný paket MSC od spoločnosti Bosch ako prvý na svete ponúka náklonové ABS. Jazdec tak môže za všetkých okolností brzdiť naplno a systém upraví brzdný účinok s ohľadom na uhol náklonu motocykla, aby bolo brzdenie vždy bezpečné a lepšie predvídateľné. V prípade potreby možno ABS nielen vypnúť, ale tiež prepnúť do režimu off-road. TPMS monitoruje tlak v pneumatikách, ktorý je zobrazený na displeji a varuje jazdca v prípade náhlej aj postupnej straty tlaku. Napríklad z dôvodu poškodenia pneumatiky alebo netesnosti ventilu. MTC, Motorcycle Traction Control, je regulácia trakcie citlivá na náklon, ktorá okamžite reaguje, keď sa zadné koleso začne nekontrolovateľne pretáčať. Systém koná plynulo a rýchlo, zavrie škrtiace klapky za účelom obnovenia záberu, aby bola jazda na každom povrchu vždy rýchla, ale súčasne kontrolovateľná. Systém kontroly trakcie štandardne ponúka 4 rôzne jazdné režimy: street, sport, rain a offroad, ktoré možno voliť pomocou multifunkčného spínača na ľavej strane riadidiel. A pre všetkých neposlušných jazdcov je tu aj možnosť kontroly trakcie deaktivovať. Po 10 sekundách pohybu a 150 metroch prejdenej vzdialenosti sa ukazovateľ smeru automaticky vypne. Pokiaľ ho znovu stlačíte, interval sa bude počítať zase od nuly. Ide o veľké zlepšenie v oblasti bezpečnosti, pretože teraz je vďaka tomu nemožné zabudnúť vypnúť ukazovatele smeru. Ako náhle sa aktivuje jazdný režim offroad, systém Ride-by-Wire obmedzí odozvu plynu a maximálny výkon a umožní tak plnú kontrolu nad motocyklom, nech sa s ním vydáte kamkoľvek. To jazdcovi umožňuje tiež podľa potreby zablokovať zadné koleso, čo je predpoklad pre odhodlanú jazdu v teréne a úmyselné vykonávané šmyky. Funkcia ABS zostáva aktívna na prednom kolese aj v tomto režime. Režim Offroad Traction Control umožňuje až 100% preklz. To je dvojnásobok rýchlosti kolesa pre ambiciózne terénne použitie. Zapnite si ho a ľahko zvládnete riadené drifty. Režim Offroad ABS pre milovníkov zábavy umožňuje jazdcovi zablokovať zadné koleso podľa potreby. Funkcia ABS zostane aktívna na prednom kolese, ale zasiahne neskôr ako pri jazde po ceste a vytvorí brzdný tlak iným spôsobom, aby došlo k rýchlejšiemu obnoveniu prilnavosti na nespevnenom povrchu. Elektronickí jazdní asistenti poskytujú viac kontroly, vyšší výkon a väčšiu zábavu v širšom rozsahu podmienok. Najnovšia technológia systémov ABS a trakčnej kontroly je navrhnutá tak, aby bola jazda zábavnejšia a bezpečnejšia. Niekoľko jazdných režimov potom umožňuje jednoduché nastavenie rôznych asistenčných systémov podľa aktuálnych jazdných podmienok. Vďaka týmto ľahko nastaviteľným funkciám je možné ešte lepšie využívať inovatívnu technológiu výkonného vidlicového dvojvalca v rôznych typoch terénu. Štandardný tempomat je pre dlhé jazdy po diaľnici ohromne praktický. Spínače na ľavej strane riadidiela TFT display na prístrojovej doske umožňujú jazdcovi intuitívne nastaviť a meniť požadovanú rýchlosť, takže do cieľa dorazí parádne odpočinok.
rozvinutý. S KTM Race On zabudnite na kľúče zapaľovania a mechanicky uzamykateľné viečko palivovej nádrže. Stačí vám len transportér vo vrecku. Aplikácia KTM MyRide sa synchronizuje so smartfónom pomocou Bluetooth a umožňuje vybavovať prichádzajúce hovory, ovládať hudobnú knižnicu a využívať podrobnú navigáciu prostredníctvom TFT displeja. Viac informácií nájdete na www.ktm.com/my-ride. Dostávame sa na záver nášho videa, kde si môžete prehľadne v tabulke nájsť podstatné technické údaje. Nebudeme sa pri tom zdržovať, ak si chcete pozrieť, stopnite si video a my pokračujeme so zábermi, ktoré sme spomínali na začiatku. Prajeme vám ničím nerušené sledovanie krásnej novej 1290 KTM Super Adventure modelu 2021. Čaute. This is the time we form the chorus.
lift your voice for those before us. We can rely on one another. Feel the pride, let's show our colors. We are heroes. Moment.
We'll be right back.